Dneska ideme hrať Going Balls. Dlho to trvá, kým sa to načítava. Také čudné. Predošlé video som natáčal, čo som robil takisto. Ale dneska sa ideme portnúť. Ale viete čo, ostanem to podľa mňa najlepšie. Nejakú loptu si môžem novú kúpiť. Mám si kúpiť futbalovú alebo disko? Pokiaľ napíšte do komentárov buď futbalovú alebo disko a zatiaľ si idem dať... Viete čo, tu som mal minulé asi Creeperov. Jak sa zrýchlila pesnička. Milujem ten zvuk tej lopty. A ten balíček potalu nás. Idem. Kámo, toto bola easy tratina. Teraz sa spomalila. Pesnička. Dropneme to. Minulé video, toto Going Balls som robil bez hlasu. Ale tentokrát ho robím s hlasom. Ja sa strašne teším na túto trať. Strašne na túto trať teším. Alebo aj na túto. A tieto dve sa strašne teším. Ale zatiaľ si dám toto. No a ideme. Ty vole, pomalíko! Tak toto čo je? Ježiš. Sakra, to čo bolo? Ježiš, no tak nič. To som pokadil. Dobre. Poď. A ideme. Nice. Pomalíko. Yes. Idem teraz do tohoto. Tam tak bude krásny výhľad. No jo. Čo ja to preskočím? Tak nepreskočím. Tak nič. To som docela pokadil. Tak pokračujem v tejto. Nič. A ideme sem. Tak to som ešte nerobil. Docela zaujímavé. Ja neznášam strašne, keď je tam nejaké také... Neviem, také proste... Také blbosti proste sú tam. Počkaj. Nie, sakra, tu... Tento... Predtým som mal level 67. Dáme si... Takú nejakú čo mám. Tak toto si chcem dať. Nejaký, že vraj hard level. Ježiš. Dobre, tak už asi viem, čo je na tom hard. Nemôžem ísť úplne rýchlo. Musím ísť veľmi opatrne. Poď. Yes. Nice, dobre. Tak toto čo je? Toto musím ísť extrémne opatrne. To je iná lopta. To je ďalšia iná lopta. To sa to nejak sype. Bože! Ahjaj, na tie lopty padajú. Ahjaj, tak toto bude mega ťažké zjavne. Sakra. To čo? To nie je možné skoro. Ahjaj, no tak to som pokakal. Je ten level ide... Musím ísť celého začiatku. Ty vole. Dobre.
keby som mal taký červený tiket, tak by som si to mohol tie loptičky tam, tie guličky vyresetovať. Vidíme. 3, 2, 1. Ne! Bože, toto je taká otrava. Keby som to mohol skipnúť. Bože, toto je... Takéto trate vyrábajú. To sa skoro nedá ani To fakt! To nemyslíš vážne? Bože, ja viem, že podľa vás teraz určite vyzerám ako najväčší noob. Ale tento level je fakt hard. Ja by som vám aj rád dal ho vyskúšať. Kamo, jestli by toto niekto zvládol tohle, by som bol najšťastnejší človek. To není možné, to není možné dať to. Ja na to Viete čo? Dobre, idem to skúsiť inak. Inakšej verzii levelu, lebo v niektorých takýchto verziách sa mi to proste akože tak... Bože môj. Ja potrebujem asi psychopatriu, alebo to je jedno proste. To sa nedá splniť. No ja by som takú pomoc od vás potreboval. Kto hrá Going Ball, tak nech napíše do komentárov loptička. Bo ešte napíšte gulička do komentárov. Iba tí, ktorí hrajú Going Balls. Svojho chcem vedieť, koľko vás je. Koľký z vás napíšte do komentárov, že či ste dali tento level. Teda, či ste ho už vôbec mali. Ne, ja už som to mal. To nie je možné dať to. Keby sa to dalo nejak skipnúť. Môžem sa to dá skipnúť len za reklamu. Fakt reklamu teraz nechcem mať. Viete, poznáte také tie hry mobilné, také tie niektoré fejkoviny, ktoré proste tam sú nejaké reklamy a takéto otravné. Ja mám najradšej proste také hry, na ktoré nie sú reklamy, máš to úplne proste pokoj tam, máš to vole. To milujem. Proste pokoj v hrách. Nie stále nejaké otravné reklamy. Ja som to dal, hosane. Viete, čo to je? Ježišmaria, čo to je za táť? Áno, toto mám veľmi rád. Toto dám jak nič. Sakra. To nebolo až také ťažké. Tento level je vraj strašne hard. Nie! Prosím, ja tak neznášam proste, keď spadne, to je taký zlý pocit. Opatrne, ja na toto nemám nervy. Ty kokos, toto je mega hard. Normálne tí, čo hráte Going Balls, tak mi napíšte schválne, či ste tento level dali, pretože toto je tak ťažké, že mi už sa pomaly strácajú nervy. Ja sa teším, keď tam dojde. Ty vole, to je cieľ, ja neverím. Pokiaľ sa vám takéto videá z Going Balls páčia, tak dajte do komentárov proste napíšte do komentárov, že chcete pokračovanie a kľudne vám akože dám pokračovanie. Nič, tak idem pokračovať. Dajte potom, že chcete pokračovanie a jak chcete pokračovanie, budem veľmi rád.
pokiaľ to oceníte aj lajkom. Pretože milujem, keď mám proste nejaké lajky na videách, to je najlepšie. Že? Vy z vás, ktorí ste youtuberi, tak to poznáte. Ale vy takí, čo nie ste youtuberi, tak nemáte taký ten pocit, že proste keď máte na nejakom videu veľa lajkov. A ja som veľmi empatický človek, čiže akože... Niektorí ľudia, akože ja som v reklamách videl, že toto hra Going Bells je uspokojujúca, ty vole, toto je skôr dramatizujúca. Proste, jak to pre niektorých ľudí môže byť uspokojujúca hra, keď proste spadnete z toto strate. Neznášam. Pri tomto sa možno tak nervy vybijete. Ale tí, ktorí hráte Going Bells dlhšie ako ja, no tak už viete, že akože, jak sa to hrá, lenže ja som ledva včera začal. A už som na leveli 71. Až na to, že tie levely sú extrémne hard. No, super. Poslednú šancu. Mám poslednú šancu a pokiaľ to nedám ešte na tú poslednú šancu, tak končím. Končím s týmto videom. Ty vole, to je jak na schvál, Hej, ono to nechce, aby som s tým videom skončil. Ale som rád, že som to už končil dal. Pokiaľ chcete, tak dáme preteky. Dám si aj preteky. Takto, mám 97, takto sa tu a môžeme ísť na to. Takže ideme na to. Ne, bože, ty vole, bolo tesné. Ježišmaria, to je mega tesné. Kam oni skáču, bože? Akože podľa mňa sú to akože iba takí nejakí AI hráči proste, že to nie sú reálni ľudia. A počkaj, nie, ja som tam mohol skočiť. Čo ja tam skočím takto? No, jasné. Ty vole, to je perfektná skratka. Nemusím sa namáhať týmito debilnými traťami. Ježiš, to bol na jumpscare. Som zatiaľ na prvom mieste. Ale nechcem to zakliknúť. Musím si zaklopať. Dobre, to dám. Yes! To bolo docela easy. Už ja takéto preteky zvládam. Ja som zatiaľ na 580. mieste. A môžem dať znova. Jak chcete. Idem. Ježiš. Ty vole. To bolo mega tesné. Pokiaľ chcete, aby som si odhalil aj tvár, tak musíme dosiahnuť 300 odoberateľov. Za tých 300 odoberateľov si odhalím aj tvár. Viete, čo je divné? Že Siriakari si tvár neodhalil ešte ani raz. A ja nemám ešte ani 200 odoberateľov, teda už za koľko budem mať. A už si chcem za 300 odhaliť tvár. Akože ja rád natáčam videá, ale... Takže toto je posledná trať. Potom už končím. Ešte samozrejme otvorím nový portál. To bude dobré. No konečne. Čo to bude? Tak dám toto. Na tento level tu sa zbiera strašne pomaly, mám ešte len 4 z 15. A na tento už mi chýba len 5. Čo som celkom rád, pretože aj na tento level sa teším. Takže ja mám akože všetkých týchto 6. Ale chcem ešte ďalších týchto 6.
Takže to je teda všetko. A teda čau.